Welcome to the big show. Let me say hey-oh, hey-oh. Simply wait. Don't think about the say hey-oh, hey-oh. Takže čaká nás 5. kolo Tatranskej mikroligy prípraviek. Pre nás to bude 4. kolo, na ktorom sa zúčastníme. Po domácom turnaji, turnaji v Žiline Prievidzi a teraz to bude na 4. v Žiari nad Hronom. Predstavíme sa proti týmom Žiaru, domácemu výberu, potom tým Žiliny a tým Považskej Bystrice, kde Prievidza na tomto turnaji pauzuje. Takže sme po turnaji v Prievidzi, kde sa nám podarilo vyhrať všetky 3 zápasy. Aké sú vaše predikcie na zápasy v Žiari nad Hronom, Štrumby? No, ja očakávam veľmi dobre, že to môžeme vyhrať a niečo si môžeme odniesť v lede svojho finále potom. Ja očakávam, že by sme mohli všetky tie 3 zápasy vyhrať. No, my sme sa vystriedali a nech si poriadne zahrať. Ja si myslím, že to znova vyhráme nad Žiarom, to znova bude také tesné, si myslím, ale môžeme to vyhrať, aj to vyhráme. Nad Považskou Bystricou by sme mali vyhrať a nad Žilinou to vyhráme. Natačka? Ja si myslím, že asi tiež vyhráme všetky, ale máme šancu aj preto vyhráme. No, lebo tam není Prievidza. A Ema, pre teba to budú prvé zápasy asi v živote, však? Čo od toho očakávaš? No, tak ja dúfam, že sa všetci zabavíme, že si odnesieme stadia aj nejakú výhru. A no, nech to bude, že každý sa vystrieda. Na každého príde akože čas, že hrať. Dobre, takže toto je naša U12, ktorá sa 22.5. predstaví na 5. kole Tatranskej mikroligy prípravy v Žiari nad Hronom na 2. základnej škole.